Poďme, Ferike. Ďakujem, Ferko. Tretie miesto už máme, aj keď prehráme. Potom ty ideš, keď ti vyhrá Tesi, tak ideš s tou malou sukou o prvé miesto. Ale to už bude. Ale veľmi som polepšila, hej. Dobro. Poďme, Ferko. Sa nabila som silu. Poďme, Feri, zaber. Fešák. Poď to mi ďalej, lebo ťa sleduje. Áno, áno, idem. Poďme, Ferko. Fešák. Super. Aj ty, tak, áno. Super, aj ty, Fešák. Aj, už vymýšľa, už je zle. Poďme, Fešák. Drž. Super, Pašák. Poďme, Feri. Čo tam robíš s tými nohami? Čo robíš? Dúfam, že nenapadne chytiť tú gumu na tom. To ste mali odrezať už ináč. Poďme, Feri, poďme. Poďme, ťu. Super, zaber, Fešák. Poďme. Tak si, Fešák. Poďme. Špicaté hlavy. Však nie, majú hlavy úzke jak. Poďme. Tak si, šikulka. Jak je stará? 2,5. Poďme, Fešák, poďme, nezahambi sa. Výborná je. Nevymýšľaj zahami. Šľud. Výborná. Šľud, Fešák. Šľud. To je výborná. A poďme, a jedno. Zaber, Fešák. No. Super, jaj. Poď. Freddy. Toto nerob, lebo dopadne. Poďme, zaber, ťahaj. Tam sebe do nebo zápis. Poďme. Super. Poďme, Fešák. Čo robíš? Freddy. Poďme, teraz. Poďme. Poďme. Poďme, Freddy. Super. Drž, Fešák, poďme. Čo robí ten kokot? Poďme. Freddy. Drž. A už to postral. Výborná. Teraz si to postral, kamarádi. Teraz si prekusník. Výborná. Čo robí? Rozumiem, čo robí. Poďme. Drž. Poďme. Poďme. Výborná. Poďme. Drž si ho pekne. Drž ho. Drž Ferika tu. Výborná. Drž ho pekne. To je baba. To nevyhrá. Veľa vymýšľa. Drž. No, už to pojebal. Dobre. Teraz si prechyť, kamarát, poďme. Drž ho pekne. Drž si ho. Výborná. Drž Fredika. Nepozeraj na mňa, tam ťa. To je baba. Výborná. Drž.
Jo. Drž. Teraz sa jebí s tým peškom. Drž si ho. Drž. Drž si ho, baba. Drž. Drž ho. Poďme, poď, zaber. Poďme, drž. Drž ho, poďme. Poďme, Peggy. Drž. Poďme, super. Drž. Už ho kusil. Drž ho. Teďka. Teďka.